keď som sa dovolal cez Vianoce do obchodného domu Kmart vtedajšieho, kde sa proste nomen, že bol tam, že odkazovať, že dobrý deň, dovolali ste sa do obchodného domu Kmart. Počas vianočných sviatkov sa naše otváracie hodiny takéto a potom na konci, že píp, a bolo tam ticho. A že zistil som, že to je odkazovač a mimo doma tiež, že Panasonic odkazovač, tak som lúpal do toho manuálu a zistil si samozrejme, tie odkazovače majú takú funkciu, že si mohol pomocou toho skrinky sa tam vyťukať tónovú voľbu, sa tam prihlásiť a vypočuť, či ti niekto nechal odkaz a zároveň aj zmeniť to úvodné ohlásenie. Že... A to bola moja meta. A mal si čas, kým ide ten odkaz, tak si mal, že hocikoľko pokusov uhadnúť trojmesný kód. Čiže ja som akože išiel, že dobrý deň, dovolaj, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a proste prvý kód mali, že 4, 5, 6. Nie, 1, 2, 3 mali dokonca ten prvý kód a normálne to, že cvak, welcome to voice messaging system. A teraz som celé hlasové menu a ty si to ovládal. Tak som im to prehral, že dobrý deň, dovolili ste sa do obchodného domu Kmart. Počas vianočných sviatkov sme na vás strašne veľa zarobili a preto teraz počítame peniaze a serieme na vás. A proste, a toto bol ten odkaz. Zostalo to tam od 23. do 24. To bol december Vianoce. 24. že znova to zmenili. Zmenili kód, už nebol 1, 2, 3, tak som skúšal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Welcome to, a zmenili ho na 6, 5, 4. Tak som im to znova prehral. Druhýkrát, že mali ste si lepší kód a takto to vám zostalo celé Vianoce. 26. na Štefana bola žúrka, mama mi volá na moju novú Nokiu 3210, že Janko, pusti si správy na Markíze. A na Markíze celý ten mesič pustili s mojim hlasom a hneď som dostal asi 5 telefónov od známych, že počul som ťa v telke, že nepočul si ma v telke, nebol som v telke, neviem o čom hovoríš proste. Išiel som do telefónnej budky pod domom úplne vydesený, našiel som si číslo v zozname na televízu Markíza, zavolal som im, že dobrý deň, že možno by som mohol vedieť niečo o tom, že áno, že išli by ste na kameru, prídete do štúdia o tom porozprávať, že viete čo, že ani nie a že to ste robili vy, že no prečo, že lebo 5 minút pred vami sa nám sem prihlásila k tomu nejaká hackerská skupina Slow Hack, že to boli oni, ďakujem, to boli oni, to je všetko, že to proste. My sme vlastne prišli ako hackeri do umeleckej skupiny a v projekte, ktorý sa volal Morálna reforma, kedy sme vlastne získali mobilné čísla všetkých českých politikov, poslancov, ministrov, vrátane českého prezidenta. To sú inak verejní činitelia, hej, takže akože. Napísali sme drámu, ktorá bola rozsekaná na 800 SMS správ a cez metódu, ktorá sa volá Caller ID spoofing, to znamená, že vieš poslať hocikú SMS-ku hocikom človeku z ľubovoľného čísla, sme vlastne vytvorili umelú komunikáciu medzi všetkými tými ľuďmi. To znamená, že niekde šéf parlamentného výboru posiela správy svojim podriadením, alebo novinári, kto konkrétne posiela. Takže sme vlastne vytvorili akože takú vzťahovú sieť. Rozmýšľali sme nad tým, že aký druh správ posielať. Alebo fakt nestalo sa často, že by sme mali plnú kontrolu vlastne nad komunikáciou tých najdôležitejších ľudí, akože tých s najväčšou mocou. A nakoniec sme sa rozhodli, že obsah tých správ bude vyzývanie k morálnej reforme. To znamená, aby prestali kradnúť, aby sa konečne proste pozreli do zrkadla, aby sa mohli de facto vyspovedať za svoje tie korupčné trestné činy a tak ďalej. A takže všetky tie správy boli koncipované tak, že vyzývali sme ľudí k morálnej obrode alebo k morálnej reforme. A to bol projekt, ktorý keď sme pustili, tak bol kompletne anonymný. Lebo vlastne projekty z toho len fungujú spôsob. Ten umelský štýl sa volá mediálna skulptúra alebo media sculpture, že vlastne vytvoríme v mediálnom priestore nejaký projekt alebo nejaký taký, že ruch. A teraz to umenie dotvárajú všetci, ktorí interagujú s tým mediálnym priestorom. Novinári, politici a tak ďalej. A oni vlastne vytvárajú tie príbehy. A hneď ako sme to spravili, tak sa začali šíriť konšpiračné teórie, že za tým britská MI5 a potom, že sú za tým ruské tajné služby a neviem čo všetko. Hej, takže trvalo nejakú dobu a všetky veľké médiá o tom písali. A tí politici to odhalili veľmi rýchlo a veľmi jednoducho, lebo dostali SMS-ku svojho najväčšieho politického supera,
ktorých vyzýva vlastne, nech si odpustia. Nech sú konečne dobrí. To bolo dosť. A toto bol akože jeden z prvých projektov, kde sme mali na starosti hlavne tie technické aspekty. To znamená, že ako zabezpečiť, aby tie SMS-ky odišli anonymne, ako aby tam bol zabezpečený core ID spoofing. A hlavne tá anonymita bola najväčší problém, že to zbralo tak 90% času na plánovanie tej technickej stránky. Vy ste im to posielali z hodou okolností počas nejakého priamého prenosu v tom parlamente, takže ste sledovali tie reakcie. Odvolávanie ráta, bolo tam odvolávanie ráta, čo bol skorumpovaný akože politik, ktorému našli peniaze niekde doma, ktorý hovoril, že to sú akože, nevedel, ako sa tam dostali. A on sa tam obhajoval v tom parlamente a hovoril, že on tie peniaze nezobral a tak ďalej. A bolo to streamované online a všetci tí poslanci to počúvali a v tom priamom prenose my sme začali posielať tie správy. Mal som taký pocit, že ten internet je vlastne otvorený, že ono to tým ľuďom až tak ani nevadí, hej, že ja som proste napríklad úplne bežná vec, hej, že potreboval som niekde poslať e-mail a mali zle nakonfigurovaný mail server, proste nefungovalo im to, mali to rozbité. Tak som pozerám, OK, tak SendMail stará verzia, to znamená, že sa tam viem dostať. Tak som sa tam proste nabúral, opravil som chybu a napísal som adminový mail, že tu ste mali bug, tak to som vám ho opravil. Akože v pohode, hej, že to ani nebolo o tom, že teraz ako idem niekomu robiť zle alebo mu niečo dokazovať. Pre nás to bolo, že wow, ono to funguje, uh-huh. A keď to nefunguje, tak si to môžeš opraviť vlastne sám. Raz som v tiráži z novín SME našiel, že číslo pre modem, normálne tam mali, že číslo pre modem, to tam, tak som tam zavolal s modemom, bolo tam, že login 2. A ja proste debil, laker, UUCP, enter, UUCP, enter, a že dostal som sa do nejakého Linuxu a že dobre, tak som proste, a to bolo všetko, čo som tam vedel urobiť a vedel som, že tam nemôžem nič chytať, lebo tam nechal nejaké stopy, tak control D, odhlasil som sa, zložil som a volám kamošovi, že mám login do smečka, volám mu obsadené, lebo samozrejme bol na modeme, proste ja som mu normálne, že 4 hodiny sa mu snažil dovolať, ale on bol niekde na BBS-ke pripojený, proste sťahoval si súbory, tak akože potom som mu teda to akože dal, on tam proste vošiel a niečo tam akože že zisťoval, že čo to vlastne je. A zistili sme, že pravdepodobne to bolo na to, že oni si tam niekde ukladali súbor, lebo to smečko, tie noviny sa tlačia proste v 4 tlačiarniach po Slovensku, lebo nerozvážeš to z jedného miesta, že to proste pošle si tie tlačové dáta. A mali sme naozaj sen, že zmeniť vydanie smečka proste v Banskej Bystrici, že zmeniť tie dáta, nech sa tam vytlačí niečo iné, ale vôbec ani tam sme sa nedostali proste nikdy v živote až takto ďaleko, ale to akože som, takže to bol druhý začiatočnícky lak, čo som mal, ale už vlastne nič potom ďalej. Spomenul som si na zábavnú vec, čo sme ako robili, je, že nemazali sme ľuďom mailboxy, ale mali sme taký plugin do SendMailu, poštového servera, ktorý zvulgarizoval slovenčinu. Takým, že gramaticky to je ľahké, napríklad máte spojky a podobne, tak tam sa pridali nejaké nadávky. A to bolo presne, že ľudia si teraz mailovali a zrazu akoby zvulgárnevali tie maily a oni, ak boli zvyknutí veriť tým, tak oni nevedeli pochopiť a prijať, že to niekde cestou sa zmenilo, hej, že naozaj ste verili tomu, že to ten odosielateľ a tak poslal. Takže to je taký príklad, hej, že sme sa, a snažili sme sa aj veľa humoru. Takým našim obľúbeným príkladom, vzorom boli študenti na MIT, čo prepajkovali čísla na výťahu, že keď ste stlačili trojku, ste išli na 5. poschodie a naopak. Že to nám sa, toto sa nám veľmi páčilo, takéto akože žartiky robiť. Vtedy boli všelijaké také burzy s takým čínskym dovozom a bol taká plastová hra, že Tetris. A teraz ja som to ako hral a potom som sa začal s tým hrať takým spôsobom, že to bolo zapnuté. Ja som na nejaké maličké kúsky, nejakú milisekundu vybral baterku a dal som ju naspäť a tým som vlastne glitchoval tú elektroniku vo vnútri a tam proste preskočili nejaké bity v tej pamäti a ono zrazu ten Tetris, ako bol naprogramovaný, sa začal spraviť nejako inak. Hej? A vždy to bolo iné, lebo vždy ten glitch spravil niečo iné, ale mňa to strašne bavilo. Ono to fungovalo, dajme tomu 5 dní v nejakom strašne zvláštnom režime, že to zrazu akoby, že prechádzalo cez steny, že nedopadlo to na tú vrchnú kocku, ale išlo to trochu nižšie a potom sa to resetlo o 5 minút, lebo už to bolo také celé zagličované. Rozoberal si veci?
veľa vecí som rozoberal a som bol fascinovaný tým, čo je vo vnútri. Ja som chodil autobusom domov 45 zo Šafka a tam bol dlhý interval, tak ja som proste chodil do telefónnej budky a prišiel som do budky a stlačil som, že jedna a dal, že vhoďte mince, tak som stlačil dva, vhoďte mince. A keď som prišiel po 5, tak mi nenapísal, že vhoďte mince, tak som išiel, že 5-1, 5-2 a zistil som, že existuje celé, to sa volalo v telekom, že dekáda, že existuje nejaké že číslo, že 5-9-8-4 a od 0-0-0 do 9-9-9-9 proste nebolo treba vhodiť mincu. Tak, keďže som mal čas, tak som začal 9-9-9-9-5-9-9-9-5 5-8-6-0-9-9-9-6-9-9-9-5 až som proste prišiel do jedného po 9-9-9-0 a ozvalo sa tam, že Meridian Mail, schránka a bolo tam ticho, že tak som proste pochopil, že to je nejaký potom som si, nie že googlil, ale čo sa dalo proste, že čo je Meridian Mail bla bla bla. No, long story short došiel som na to, že keď tam stlačím znova nulu tak tam niečo cvakne a znova je tam oznamovací tón a môžeš si vytočiť hociaké číslo a dá sa volať zadarmo. Tak proste samozrejme odtedy sme začali, že volať zadarmo na BBSky, stiahovať obrovské súbory, typek, kamoš tam proste že 8 hodín bol cesto pripojený až potom iný kamoš, čo mal nejaký známy v telekome, že chalani tu mi ukázali vaše všetky telefónne čísla, že vedia, že sa tam pripájate. Keď sa na to teraz vyserete, oni si to vypnú, tak nejdu podávať trestné oznámenie, že dobre. Preslávilo sa to heslo NBU SR123. Veď aj ja ho všelikde používam. Taký Wi-Fička a tak. A to, že verejnosť si môže mysleť, že ten príbeh o tom, že mladí slovenskí hakeri uhádli toto ľahko uhádnutelné heslo a tak sa dostali do vnútra. No to nie je pravda, ale asi mnohí vedia, že teda chyba bola v takom webovom, mailovom klientovi, ktorý sa volá Horde. On mal proste na diaľku zraniteľnosť. Tu chalani, čo to sme tiež ako importli zo zahraničia, začali sme my prvý robiť ešte dávno pred NBU, že sme teda skenovali vlastne celý slovenský rozsah. Tak ako to dneska už robia veľmi správne, ja neviem, NBU a vojaci a tak. Tak to sme vtedy my robili, ktorí sa dali stiahnuť celé DNS záznamy, tak to bolo také ľahké. Používali sme nejaké netcatové, tak iba bašové skripty, jednoduché a tak, ale proste robili sme to. No a teda takto sa tiež prišlo, nejaké teda chalani tu prišli na to, že je tam ten zraditeľnosť, cez sme sa dostali do NBU, prišli na to, že tam už dávno boli nejakí zahraniční hakeri, ktorí tiež to tak robotizovane tam sa dostali a nevedeli, kde sú, tí naši si všimli teda, kde sú. Takže, no a potom, myslím, iba tým nejakým výmenou binariek na nejaké SSH a podobne, tak sa teda ako prišlo na toto už bajné heslo.